Atto sumile se ci dva, a somno mi atto evergen. Prišli sme do tej posielky vám ukázať mierne cvičenie, i keď tu nie sú také dobré nástroje. Také bábu, čo je to? Môžeme ísť. Ako vidíte, ukážem vám niečo. Poďme na to. Poďme ísť na to. Poďme ísť na to. Takže takto sa tu robí dalej pádi. A takto tu musíme žiť. Ale dobre. Nejaké sú to dobré nástroje. Ideme na to. Pán kameraman, uhnite sa mi. Idem tu. Sú tu nejaké dobré nástroje. Upozorňuje vás, sú to veľmi nemakaní chlapci. To je tak, že si to môže počať čo robí. Čo ty ma urážaš, ty kokotky? Vypadni stáde. Ja už môžem, ja No dobre, stop.